Rene, čo si dneska jedol? Špenát. Ešte. Dobrá mama. Párky. Dobrá mama. To zabil, kámo, on to zabil. Daj mne dobrá mama. Dobrá mama. Pamätáš sa, keď si bol v Bratislave a si tam bol 3 dní. Čo si tam robil? S kurvami sa spieva. Však keď sme sa stretli na zastávke, čo si tam robil, keď si vystúpil z autobusu? Si hovoril, že si bol v Šamoríne 3 dní, čo si tam robil? Fetoval. Fetoval si. Hlasnejšie. Zarábal si, peniaze si robil. Kradol si, ne? Nekradneš. Pozor, auto, pán. Auto, poďme dole. A čo? Uža, René, prvé si nešiel do Pezínka, ja si hovoril, že pôjdeš do Pezínka. Neberú ma. Prečo ťa neberú? Lebo taký blázon, to je Prečo ťa neberú? Taký blázon ako ja som neberú. A kde je tvoj biletár? Toto je tvoj biletár? Daj mu cigaretu. No, René. Nechoď preč! Kam ideš, René? Ja